Predné kolesá poháňa elektromotor s maximálnym výkonom 204 koní a maximálny krútiaci moment je 283 Nm. Z 0 na 100 km za hodinu zrýchli táto EV4 za 7,8 sekundy a maximálna rýchlosť je 170 km za hodinu. Dojazd v týchto v podstate už zimných podmienkách je zhruba 370 km. Výlučne v meste za takýchto podmienok dokážete najazdiť minimálne 450 km. A v prípade, že teploty pôjdu vyššie, respektíve sa budeme baviť o tzv. Letných teplotách, tak verím tomu, že s týmto autom nebudete mať problém s tou väčšou batériou najazdiť aj vyše 550 km na jedno plné nabitie. Výrobca sľubuje 120 kW nabíjacieho výkonu. A ja musím potvrdiť tieto údaje a zároveň poukázať na to, že to, čo opäť Kia sľubuje v technických údajoch, dokáže aj v realite splniť.